Ahojte, takže sme naspäť. Musím sa priznať k takej drobnej nehode. A tá nehoda spočíva v tom, že pokúšal som sa pokračovať. A nakoniec som sa po 5 minútach herného času vrátil sem do podzemia. Aby sme mohli nejako inteligentne pokračovať ďalej. O čo ide? Tu na v tejto škatuli boli nejaké rakety a brnenie. Hej, už nie sú. Vymenil som ich u toho narkomanského obchodníčka na začiatku štvrte napravo za ešte 2 steampacky. Ďalej som zobral plameňomet a náplne, lebo sa môže hodiť v nastávajúcom boji s mexikánskym gangom. A potom sme sa vrátili sem s tým, že toto je miesto, kde sa vlastne dá spať. No poď, Havino. Tak. Toto je miesto, kde sa dá bez problémov spať. A my sme na tom momentálne žiaľ tak, že som úplne vyčerpaný, čo sa týka možnosti použiť prvú pomoc alebo liečenie, ukážeme si. A mám dosť podstav, čo sa týka zdravia. Takže... teraz sa môžeme vyspať zhruba do 4. po obede. Použiť. Takže ešte asi 2 hodinky. Presne ako som povedal, že tak do takej 4. až 6. Ešte stále nič. Uha, tak som mohol rovno do tej 6. ostať spať. Každých pár bodov zdravia, ktoré vieme ušetriť, je dobrý. Alebo ktoré vieme bez použitia steampacku docieliť. Aha. Ešte toto by sa mohlo podariť. Fajn. Lepšie to už nebude. Tak to by som povedal. Nabijeme. A dáme si quicksave. Pôvodný quicksave už bol niekde. A ešte si možno urobíme jednu pozíciu, sedíte. Kde by sme to tak dali? A tu. Dajme to, že sedit 2. Môžeme ísť skúsiť teda poriešiť. Aha, nesiem príliš veľa. Čo s tým? Myslím, mohlo celkom stačiť. Áno.
Zase quick save. No a teraz v podstate ideme vymárovať celú štvrť. No, nie je to až také zdrujúce, ale viac menej. Takže ten Sedit 2 možno by som urobil tak, že uložím to tesne pred tou bitkou. Že Sedit je pred spánkom a ostatnými srandami Sedit 2 dám teraz pred samotnou bitkou. Čiže teraz. Ja by som povedal, že možno by sa dalo ísť aj do Albuquerque, tam získať povedzme lepšie brnenie a potom niečo riešiť. Ale je možné, že zatiaľ by sa tu niečo stalo, čo by mi zabránilo dokončiť nejaké questy alebo postúpiť v hre, a tak ideme skúsiť pochodiť, aj keď to bude veľmi ťažké tu na... Čiže nemám nejaké veľké možnosti. Dobre, tak takto. Tým sa zbytočné obete odstránili. No, až takto sme si to nepredstavovali. Moc nedostal. No, chudáka barmana nemuseli zrovna. No. Pri predchádzajúcich priebehoch sa mi podarilo ho raz dať dole na prvú ranu a potom aj tohto Gabriela, či ako sa volá, ten rybare. No a je po mne. No nič. Dobre, tak, takto. Chlapci, ja vám dám funusu. Au. Dosť nepríjemné, lebo... O, tak toto nie. Nemá význam už začínať s neúspechom. Toto je aj tak dosť bezšancové, by som povedal. Zaujímavé je, že hneď mi hovoril, že gulofil, pritom možno by sa dalo so mnou dohodnúť. Sa oplatilo. No a poďme smerom ku schodom. Schovať sa dole do pivn... Sakra to... No a sme zase v Pčku, jasné, tak...
Náklad je dostať sa do tej pivnice prv, ako ma úplne ožobráčia. Možno by bolo dobre sa na to fakt aj vyspať a nie iba... ...vyliečiť. Najťažšie je zachrániť Havina. Kokos, tá sadla. Nič. Toto nevyzerá moc dobre. Nevyzerá moc dobre. Fú, tak toto je taká jedna finta, ktorá sa dá použiť. Klasická taktika, že vyskakovací panáčik. Možno to pôjde takto, kto vie. Aha, nepôjde. Má ohřech bodov. Ešte stále nadpolovičný. To by sa mi týchto tu na tom prvom poschodí podarilo spacifizovať, tak by som bol celkom spokojný. Ožech má koľko teraz? Lebo dosť dostal. 17. Ten by som ho tu už nechal. Thank you.
Aj. No to nebolo moc dobré. Každá guľka, ktorá nezasiahla, bola dobrá. Tak. Super. Au. Že môžem. S výhodou toho využiť. Sanchez má koľko? 44. Tento zmed má koľko? 2. Tak toho odrovnať by ešte mohlo stať za drobné riziko. Čo bolo toto? Thank you.
spôsobom veľmi smiešné. Najviac sa mi páči, že dám kritický zásah na oči a on vidí ďalej, to je... ...tvojím spôsobom absurdum. Padlo. No, to som skončil. Jasné. Yes! Asi najlepšie toto. Nabiť, doliečiť. Som to skúsil cez quick save. No ako na tom sme zdravotne? Má nad polovicu. A tiež má nad polovicu. Dobre, tak s tým sa dá možno žiť. Okay.
zaujímavé. No, však takto sa to snaží vydať. Náročné na steampacky. Okovnica, samopal, okovnica. Yes. Samopal to by nevadilo, ale drukáreň vadí dosť mohutne. Barmana naozaj nebolo treba likvidovať, si myslím. Takže toto určite fixujeme. Toto nie je zaujímavé. Ani toto. Tak toto už je iný záujem. Neviem, že či to unesiem, lebo to už vyzerá, že... A ešte, libru či kilo.
ako sa to vezme, ešte unesiem. Ono hlavne ide teraz o Steam Packy. Tie zvyšné veci vyzbierame potom. Teda. Skúsil by som teraz selektívne vystrieľať túto chlapcov, čiže dá sa skúsiť, že plíženie. Aha! Radšej rovno 2. Tá moja kolegyňa nejak viazne. No, toto už je trošku nebezpečnejšie, ale... Samozrejme, že to by mohlo stačiť. Dobre. Presne.
zase si quicksavneme. A ono to vyzerá, že budeme musieť ešte tu urobiť nejaké opatrenia. A ešte doliečiť. Čo má, to je zaujímavé. Thank you.
toto nebolo moc dobré. Húha, takže načítame. No a uvidíme, že to teď. Uložíme. Začína to vyzerať nádejnejšie zrazu. Trošku náročnejšie. Thank you.
musím sa samozrejme zase doliečiť. Zázračný ten tam dole. Yes. Oh.
ale ešte sú tu nejakí. Dvaja. Takže... Chlapče vojne, páčim. Tak šeda. Tak, to sme pondeli. Ale v podstate už sme na tom celkom dobré. To tak skúsiť sa trošku pozakrádať. Ono to síce podľa mňa moc nepomôže. Pardon, takto. To som tam. Tak. Jo. Že už to nebude nejaký nejaká stráž mexická. Nemá nič. A aspoň prachy. Dobre. Takže toto by sme zatiaľ mali. No a asi by sa zišlo skúsiť niekde zohnať nejaké steampacky, ale tu bude asi márna misia. No a pokračujeme, kde sme prestali. Hm.
Máme tu nejaké zvieratká, ku ktorým sa nedá dostať. Nedajú sa ich dvere otvoriť. Ešte takto. Aj tu je párač, to bude odolné. Tam by som asi použil radšej osvedčený kanón. Wow. Tlamy, to je sranda. Mm-hmm.
už toto bude celkom zaujímavé. Mám chuť odhadnúť, že či sa mi to bez dobytia toho 30 kusového zásobníka podarí. Snáď nie je možné toto. Čože? To až tak? O, tak to už bude. Fajn. O, 1700 bodov to celkom potešilo. Teraz je otázka, že či ideme riskovať ďalší konflikt hore. Alebo budeme predpokladať, že sa nič nerespawnuje a ideme sa z toho trošku vyspať. No urobme to takto. Viem, že tu je relatívne bezpečno. Respawn vo Fallout-e to nie je veľmi pravdepodobné. Vlastne respawn vo Fallout-e to takú ešte nehrali. Otázka je, či sa tu dá povedzme trošku vyspať. Nedá. Že ako, to by mi už z poschodia neušli. Alebo možno tu sa bude dať vyspať. Musíme? Ó! Do rána. A skúsme sa teda doliečiť. Trošku. Aha, ešte nemôžem. Do obeda. Toto sa dá asi tak zdôvodniť, že vlastne hliadkujeme pri schodoch, aby nám neušli, alebo niečo také. Úha, ešte stále? No dobre, tak hliadkujeme do večera. Ale Kerry je na tom dosť zlé a Havino. Ten je na tom trošku lepšie.
Dobre, tak poďme aj ju teda. Aha. No to sme si teda až tak nepomohli. Ale možno ešte doktorská prašňa zaberie. Kde ju mám? No dobre, tak povedzme, že aspoň takto. Otázka je, koľko je hodín? 5 ráno. No poďme to teda skúsiť. Tak. No, skúsme ísť na to. Toto môže pomôcť, ale však kto vie. Ktorý nariadím použiť najsilnejšiu zbraň, akú má. Aha, tu je týpek. Platí takto normálne. A. Či nemajú steampacky? O! O! Ďalšie. No toto vôbec nebolo také zlé.
Výborné. Netrafil. Čím menej trafia, tým lepšie. Aj, aj. Oveckú pušku a tento má opakovaciu brokovnicu. No, tento je nebezpečnejší, samozrejme. Výborné. No, toto nebolo až také šťastné možno. No však nejaké steampacky som už ukoristil, tak si môžem doplniť. Nebaví už. Aspoň takto. A tá Kerry, tá čo? Tá... Tento má akú zbraň? Desert Eagle. Dobre, takže tento má koľko bodov? 52, tento má 55. Super.
Ahoj. Kerry čo? Nebojuje? Už mu veľa nezostáva. Ešte sú tu síce nejakí enemíci, tuto napríklad, ale to už bude. Aha. No, tuto naša kamarátka dostane nejaké veci. Pam. Áno.
Dobre. Nabijeme. Nabijeme. Výborne. Výborne. Takže túto ráno sme skončili túto trápnu kapitolu našich dejín. Vybavili sme Mexikánov. A teraz sa tu trošku porozhliadneme. Takže. Ložíme určite quicksilva. Môžeme začať možno trošku pátrať, aj keď teraz vlastne nevládzeme uniesť. Vidím. Toto budú celkom... Aha, prvá pomoc, super. Je tam trezor a ten bude určite zaujímavý. Ale momentálne... sa vrátime, keď nahlásime splnenie questu. Aha. No čajový. No dobré, toto by mohlo fungovať. Ono keď všetky tieto veci, čo sme tu ukoristili, odvláčime do obchodov. Tak si myslím, že to bude celkom fajn. Aha, zamknuté. To je presne to, čo som hovoril, že úplne primitívne veci vyžadujú hneď na začiatku hry obrovský skill. Výborné. Mm-hmm.
Aha. Aha. No dobre. Tak ešte sem vlastne prídeme. Dá sa povedať, že celkom určite. Asi nebude nič, ale tak prehľadať to prehľadáme, aby sme si to nevyčítali. Výborné. V iných Falloutoch v umývadlách. A v hajzlíkoch boli niekedy nejaké veci. Toho budem mať obrovský problém? Nemyslím. To z toho nejaký hotový. No dobre, takže save-neme. A ideme ku gúlom si vybaviť veci. Dobre, totálne vylikvidované do posledného detailu. Mohli sme dobiť zbrane, že jo? No. Ono to nebolo až také ťažké. Dobre. Sme doma. Tak skúsiť to môžem, podľa mňa Frederik nebude robiť problémy. Tuším, Halino olevelil. V každom prípade save-neme. A ideme sa pokúchať o... Celkom znesiteľne, koľko je 5 ráno.
Tak, nič. No a idem to skúsiť dojednať. Aj keď... Á, to som asi všetko. Ešte s šéfom by som možno mohol niečo vybaviť. Toto nepôjde tak jednoducho. Takže skúsim potešiť Frederika, že som tých jeho zlodejov vybavil. A požiadať ho o láskavosť, že by tých gúlov vysťahoval. Aj. Takže. Ono v podstate však Frederik na tom vlastne zarobí, tak prečo by to neurobil, že áno? Výborne. No dobre, no. No dobre. Koľko je vlastne hodín? Tak si poštudujeme knižočku. Takto.
Aspoň dačo by som jej mohol dať. Aha. Randa. Takto. Skúsme to takto. To sa nám asi nepodarí tak ľahko. Takže nič nové. Koľko stojí toto? O. Uha. Uh-huh.
Aha, tak to nie asi. Dobre, ja by som skúsil možno porozmýšľame, že čo ešte. Či sa rovno porozprávať so šerifom. Takže savneme. Porozmýšľam, či rovno hovoriť so šerifom, alebo či ešte skúsim nejaký hľub z toho masakru popredať. V každom prípade to bude asi ešte veľmi zaujímavé, ale myslím, že čo sa sedy tu týka, tak sa blížime do, no nazvime to, že finále. Ja si myslím, že môžeme to uložiť ako edit 2. A vyzerá to tak, že akútne je ešte teda ísť za tým šerifom. Tak takto. By naozaj mohol robiť niečo poriadne. Toto je v podstate zločinecká mafia vypaľujúca mesto a nie polícia. Jasné. Chlapci, vás by som dal už teraz asi dole. No, síce ťažko povedať. Dobre. Takže pustíme tú testunku. Toto je tuším jeho žena, ak si dobre pamätám. Tu není zjavne nikto, to je tá kuchárka. Tu niečo, čo ja viem. Zjavne nikoho není. Tak skúsim kuchárku. Dobre, takže v podstate okrem policajtov len pestúnka, takže ideme hľadať nepolicajta. Tu bola nejaká postavička. Jasná otázka.
Zaujímavé. Tak to bolo ľahšie ako obvykle. Malý hub. O 11. večer. No jasné. No. Vidím to tak, že do 11. večer mám čas. Asi skočím do našej podzemnej skrýše odložiť nejaké veci. Sa aj trochu prespať a večer potom pôjdem na to miesto tam. Takže tu robím normálny, proste urobím taký veľký save, že v tej podzemnej skríši odložím všetky veci, ktoré pravdepodobne hneď nepotrebujem, aby som sa trochu odľahčil, lebo momentálne som teda dosť preťažený. Pozbieram zbrane po tých enemíkoch a skúsim ešte ísť k tej obchodníčke so zbraňami a trošku potom hej, nesiem priveľa, ale na druhej strane to mi zostáva. Patička to tiež asi nebude treba
Chcel pozbierať nejaký kontraband tuto na povrchu. Z tých zabitých zločincov. A čeknúť, či sa mi nepodarí to proste predať. Zavazať. Za ním niečo nakúpiť. Myslím, že mám dokonca zrýchlenú cestu do opačnej štvrte. Len si nie som istý, či baba bude niečo mať, no ale tak tým sa tie obchody samozrejme po nejakých dňoch doplňajú. Takže... To s tým moc nepomôžem vlastne.
Celé strašne zlé. Asi jediná možnosť, ktorú mám, je skladniť to v mojom podzemnom ukryte a v ďalšej návšteve sa spoliehať na to, že možno niečo z toho bude predajné. Ten podzemný ukryt bude reálne fungovať, že mi nezmiznú tie veci pri návrate a tak. Tak mi to pripomína, keď som hral kedysi strašne dávno Morrowind v 2006. Áno, 6. ako som chodil z Kony. A keď som s ňou chodil, tak som nehral, čo ma trošku štvalo. Potom keď ma poslala do kamsi, lebo neviem prečo, tak som si nadával, že radšej som mohol hrať Morrowind, ako stratiť 3 mesiace života. Tam to bolo také veselé, že ona mi vyhadzovala pri rozchode na oči, že furt sme boli spolu. Ja som ako absolútne toto neriešil a väčšinou som mal pocit, že ona ma volá, aby som došiel, nie že ja sa tam nejako tlačím. V skutočnosti ma napríklad občas trošku štvalo, že by som chcel mať nejaký deň, dva, ako že svoj program a fakt, že zahrať si. Ale tak ako dal som prednosť jej, no a nakoniec to bolo zle. Úžas. Osobne si myslím, že problém bol aj tak asi niečo úplne iné. Samozrejme, čo to bolo reálne, tak to sa nikdy nedozviem. Možno to radšej ani nechcem vedieť, aby som si neničil nejaké stopy spomienok, ktoré povedzme nie sú úplne odpudivé. AVS-ka, no to je konečne dobrá zbraň. Na čo im je v bezpečnom meste v podstate Red Away? A?
Dobre, poďme zase. Do Špajsky. Zatiaľ neviem o nejakej radiácii, ktorú by som musel absolvovať. Aj keď to vlastne tuším nič neváži, takže... Aby som viac uniesol, tak zatiaľ aj lekárske zásoby tu nechám. To sú v podstate strašne nezáživné výlehy. Ťažké. No a tu tak, kde boli tí zvyšní dvaja Pappenheimskí. Môžeme ísť na poschodie. Moment. Thank you.
Strašne nudná pasáž, hej. Najradšej by som to vystrihol, ale... Žiaľ, to by spolu s renderingom strašne predlžovalo proces. Mohol som to síce nenahrávať vôbec, ale... Pre predstavu, hej. V podstate všetky tieto liečivá jej môžem napchať, však to vlastne kvázi nič neváži. Ale dá sa to používať ako drobné, zase to je tiež pravda. Aj tu sa dá niečo vymyslieť. Po Fallout 2 bol tuším nejaký zberateľ, alebo ako to nazvať. Je zase nejaká droga. Aj toto. Steampack mi dokonca ušiel. Ďalší Steampack. To je výborné. Tu je tuším ešte zbraň, alebo sa mi to len... Zbraň. Pohne. Prečo by ten Steampack tak videli? O, však tu dole je Steampackovo. Vakuk. Okay.
som tuším ešte niekoho zastrelil, ale teda ešte tie knižnice. Biliardový stôl je prehľadateľný. Je ten zastrelený. Tu niečo aj trčí dokonca. Aby na ňom nebola pasca, aj také sme už zažili. Au. Uha. Kompletne zničila obsah. No skúsme, či to... ...nejakým spôsobom nezvládneme. Tam bude určite niečo zaujímavé, keď je to tak dobre chránené. Konec koncov levelil som, mohol by som to urobiť tak, že načítam. A zvýšim pase a výbušniny povedzme opäť. To nie je tak veľa. A vyskúšam. Zase nič.
Koľko na to treba mať? Ešte zo dva pokusy a keď nepomôže, tak predvihnem. No nič, predvihnem. Koľko to hodí. Dobre, skúsme. Mám to sejvnuté. Môžeme urobiť pokus, že teda dám tam paníka. Dobre, dám viac. Všetko, čo máme k dispozícii. Tak nič, dobre, takže len viem, že tam je pasca. Viem to, povedal by som, že moc dobre. A keď sa vrátim do mesta, tak sa sem vrátim pozrieť, že či sa s tým neporadím. A inak vlastne máme všetko už vybrakované. Moment, máme, lebo tu ako keby ešte na tej hromade. Máme. Oplatilo. Asi nie. Takže ideme do tej našej skrýše, vyložíme aj posledný kontraband. Naozaj si myslím, že tam by mohli byť veci v bezpečí.
vlastne materiál môžem dať kolegyni. Obchodníkov, lebo na takéto lacnejšie veci by mohli mať peniaze. Keď už nič iné, aspoň ich oberiem o posledné zbytky hotovosti. Takže zasa tá naša finta fňa, ako sa rýchlo dostať do... ...opačnej časti mesta. Doktor ten nemá vôbec žiadny význam v podstate, lebo jemu keď sa dajú peniaze, tak... ...to tam len tak zmizne ako v takej čiernej diere a... ...peniaze sa od neho nedajú dostať naspäť, samozrejme. Dobre, v podstate. Takže to by sa malo dať dostať tiež zrýchlenie do skrýše tentokrát. Ešte by sme mohli ísť túto k hlavnému feťákovi, dúfam, že s tým nebude nejaký problém, že sme mu kamarátov zničili.
takýto kufrinček akože... Á, je to drahšie. Ešte drahšie. To už potom neviem. Že by som tuto ešte od kolegyne niečo stiahol. Drogy v pohode. Pozrieme, koľko je hodín. 6.56. Ja sa obávam, že ak sa dobre pamätám, tak moja schopnosť prvej pomoci je nulová teraz. Áno. Môžeme to urobiť tak, že si dáme do večera leháro. Obávam sa, že ešte stále bude nulová. Áno. O 11. mám byť tam. A to by som mal byť relatívne zdravý. Dobre. Dám ešte dve hoďky. Tak, však v tom guľom hoteli by sa malo dať ešte dospať, keď bolo treba.
ako ste na tom. No, deti moje, nic moc. Že či sa nedá túto spať. Moment, a čo keby sme ešte prehľadali ten hotel? Náhodou, predsa len niečo. Dobre. Koľko hodín? Ha, tak to netrvalo dlho. Takže tu by som mohol moment ešte.
Tu by som mohol urobiť ďalší save. Aj quick. Aj taký. Nazvime to, že inštitucionálny. Oni sa bojím. A môžeme ísť teraz pozvolu naspinkať. Aby sme sa dožili tej 11. večer. No, keď sa len uložíme. Teraz by mali byť 4 minúty. To bude zaujímavé. To je toto. Ješká hraváňak. Naozaj zvláštne. Asi nám nezostane iné iba čakať, tým, že iná... ...uhrada Brahmin mi tu ani nie je. Časovačky a ešte k tomu na sekundu presnej pomaly. To nie je zas až taký šťastný nápad. Aby to dobre fungovalo.
podozrivý muž. No, toto asi nebolo úplne najideálnejšie riešenie. Všetko kradnuté. Prehodiny. Pohodiny. 10 minút. Skúsim voliť šťastnejšie dialógy. Ja si myslím, že tuto môžem aj quick save-núť. Tieto prázdne minúty, to je nevýhoda takýchto postupov. Samozrejme, je to určitá zmena v hraní tej hry, ale je to trochu otravné. Principiálne to zase nie je až taká blbosť, keď sa to dá tak nastaviť ako tu, že 5 minút a viac netreba čakať. Sa ešte dala. Ale myslím, že som to už niekde zažil aj v horšej implementovanej podobe a bol tam dosť o šťastie. Tá adventúra Monkey Island, neviem presne ako sa to volá. Strašne stará hra, ešte dosovská. Kedysi vyšla v skore, ale už ju nemám. Tam bolo treba mať to šťastie, byť v
presnom čase na presnom mieste. To som ani nedohral. A adventúry ma v podstate ani až tak nelákajú. Pár ich mám, že časom sa nejaká určite zjaví aj v týchto našich hráčskych videách. Snáď. Ale dá sa povedať, že ešte to savenem. Keď sme nemuseli na budúce tak dlho čakať. Proste adventúry nie sú tak celkom moja šálka kávy. Ja som typický RPGčkár. Aj keď hral som aj iné veci. Určite by som si vedel predstaviť hrať nejaký taký vesmírny simulátor s nejakým príbehom. Vždy sa mi také veci páčili. Ja som mal ešte na Spektre napríklad Elite. To bolo na ten štýl. Mám pár takých hier. A čo som zistil a dosť ma to naštvalo, tak vlastne dnes neexistuje možnosť podpory force feedbackového joysticku vo Windows 10, už ani v sedmičkách nie. Strašne ma to štve, lebo ja som ho kedysi kúpil preto, aby som si to teraz zahral. A moje hranie hier ako je také svojské, no. Dohral som toho relatívne dosť. Možno, ale oveľa menej ako mnohí iní. Aj toto sa vlečie vlastne už rok, keď sa nad tým zamyslím. No, pred rokom som začal hrať Fallouty, rokom a dvomi mesiacmi. Vlastne nič iné okrem toho a kde som. Niečo za sebou, aj tento. Až tak sa našrapoval.
Nie toto, chlapci, takto sa to nerobí. Tak. Fajn. Thank you.
obaja sme na tom bohovsky. Ale mali by sme si preštudovať hlavne toto. Okay. Áno. Nič. A títo boli ešte celkom simpoši. To pýtam. Títo tu dole. Tam by som možno skôr pátral. Problém, lebo tí sú veľmi, veľmi, veľmi nepríjemní. Oznámiť šerifovi. Až tak nepomohli. Ale v podstate už v tomto meste nemám moc čo robiť. Snáď len sa ešte prespať do rána.
vyliečiť koľko sa dá, skúsiť ešte prejsť obchody a potom už ísť naozaj do Albuquerque. Ideme sa prespať do nášho bunkríka. Ono síce aj ten gulý hotel by sa dal použiť na prespanie, ale takto mám ešte šancu si ráno upraviť, čo beriem, čo neberiem. To hovoríme, že drobné. Celkové také zlé. Dobre, myslím, že môžeme quicksavenúť. Môžeme si dať spánok do rána kľudne. Mať nejaký ten kufríček. Kufríček nemá. A len prvú pomoc. Tiež moc není. Dobre, po ceste podľa mňa určite ešte na niečo natrafíme, čo sa bude dať peňažiť. Takže opäť sa quicksavneme a vyrazíme do ulic.
teraz hodíkom 35, to nie je moc dobré. Orech je na tom v podstate najlepšie. Dobre, skúsme túto nášho narkošejfa, či sa mu náhodou nedoplnil tovar. Ešte mesto ako také. Opäť možno sa aj rebootol obchod. No, nerebootol. Ale možno bude vedieť niečo upraviť. Ktorého sa vám vráti. Tu by malo ísť oddychovať do uzdravenia. Máť sa do sem. Máť sa 9. 30. Co? Tak to bude ešte aj dlhšie. Vlastne hodín. Tak do rána samozrejme. No koľko máte deti moje? To už je lepšie. No, krech je úplne v poriadku. Ono v podstate môžem ju aj lepšiť.
a môžeme ísť k Ivonke. Za tie 3 dní, čo sme boli v Limbu, tak naozaj sa mohli niektoré obchody zresetovať, takže som zvedavý. Tak, hento si samozrejme necháme. Celkom hodilo. Čiže 5 týchto drobných. Na našej kamarátke vymeníme tých iglov, čo má ona za tých kravených. Jasne. Moment, ale to by išlo aj inak urobiť. 200 pade, 200 šede, 410, 800, pohoda lesná. Moment, a čo ešte cíli? 720, 760, výborne. Moment. To sa 20. Ups. Jak to pekne ide. No. A už sme naozaj pripravení na odchod. Len ešte presnohím všetky ostatné obchody, že či náhodou ešte niekde niečo, čo by stálo za pokus.
nič. Dobre, už dá sa povedať, že v tomto meste sa viac peňazí už zohnať nedá. Žiaľ, stretneme nejakých magorov. Takže... Ja to vidím tak, že... Ja to vidím tak, že cestou určite stretneme nejakých magorov. Takže ideme rovno k Frederikovi. Tu si asi uložíme hru. Sedit. Takisto quick save. No a pekým neviem na prácu s karavánom. Zátok, super. Sám presne hodí. Á, to je ten náš kamarát. Thank you.
Ja som na tom najhoršie jednoznačne. Zone Chuck. Okay. No neviem, či to za deň pochodím. A je možné, že sa skôr zdržím. Ono je zaujímavé, že je to niečo podobné ako Bratstvo ocele. Ale... Oui.
Áno. To sme mali. Aj to sme mali. Super. Tu niekde ako sú karavány, je vraj nejaký niekto, čo bude o niečom niečo vedieť. No, dobre, však. Vložíme ako Albuquerque. Pokračujeme, keďže teda naozaj už je dosť pokročilá ranná doba.